Takže čaute, moje meno je Mít. Ja vás vítam u môjho ďalšieho videa, zdravím všetkých žochárov. Toto video je venované hlavne deťom, hlavne žiakom, deťom alebo študentom, čo študujú na strednej alebo základnej škole. Gratulujem vám, že ste úspešne zvládli tento školský rok a že ste vydržali s vašimi pani učiteľkami. Ja viem, že vás niekedy štvali a že ste dostali tú jednu poznámku za školský rok, na ktorú ste mali nervy šprti. No nebudem sa vám smiať. No ale gratulujem všetkým, čo zvládli školu aj. A dneska na základnej škole Tribecká, kde každopádne chodím ja, tak bol rozhovor s riaditeľkou a s primátorkou mesta. A ja by som vám to chcel zrekapitulovať, že ako to tam asi vyzeralo a poviem vám to. Nezáleží, že či ste štvorkári alebo peťkári, ale ako sa správate. Len aby ste nemali ako jeden žiak na našej škole zníženú známku zo správania, 3 pokarhania riaditeľkou školy, 10 pokarhaní triednym učiteľom a 12 napomenutí triednym učiteľom. Tak aby sa toto nedialo hlavne na vašich školách. Toto video je venované hlavne našej učiteľke a našej triede a chcem ešte gratulovať našej pani učiteľke, že čo pre nás všetko robila a že stála pri nás. Aj keď sme niekedy na tú našu učiteľku mali nervy, aj vy, ale aj tak toto video je venované pre všetky učiteľky, nie len pre našu, ale aj pre všetkých žiakov. Ešte raz vám je veľká kongratulácia, že ste vydržali celý školský rok a ináč, toto je už taká informácia. Toto 30. je moje posledné video. 30. vydám moje posledné video. Video bude veľmi prekvapivé, lebo uvidíte moju cestu do Tatier. Fotku vysvedčenia môjho som už na Instagram dal, takže už asi pred 10 minútami. Takže radím si vám ho pozrieť. Veci, čo tam boli cenzurované, veci, čo sú nevhodný obsah, tak som musel zacenzurovať. No, detaily akože o mne. Takže ja gratulujem všetkým, aj učiteľkám, aj žiakom, proste všetkým. Pani učiteľky, stali ste pri nás, keď nás niekto šikanoval. Stali ste pri nás, keď nás niekto ohováral. Nikdy ste nám nenadávali a boli ste v kuse za našou oporou. Za toto vám všetko ďakujeme a ja dúfam, že budete mať, a ja budem mať, no celá naša trieda, aj vy, že budete mať takú dobrú učiteľku, ako sme mali my. A preto velikánska pochvála všetkým žiakom, čo idete na strednú. Ja dúfam, že ste si vybrali čo najlepšiu školu. A toto video bolo venované hlavne pre žiakov a študentov a učiteľkám. Takže, milí študenti a učiteľky a žiaci, sekajte dobrotu, učiteľky počúvajte žiakov, žiaci počúvajte učiteľku, ako to som nemal povedať. Takže žiaci počúvajte učiteľku, učiteľky nepočúvajte žiakov, choďte si za svojím, ale žiaci počúvajte učiteľku. Dobré učiteľky vám dobre radia. Takže ja dúfam, že vidíme sa 30.6., čo je zároveň nedeľa a uvidíte môj zostrihaný trip do Tatier. Uvidíte nejaké to video z Prievidze, potom video na diaľnici a potom už samotný dojazd na hotel. Hotel neprezradím. Hotel prezradím, až keď budeme tam. Takže s vami bol Mít a ja dúfam, že tieto prázdniny prežijete krásne a že aj kde si niekam vycestujete a vystrčíte ten svoj zadok aj kde si z Európy. A ja dúfam, že si užijete s nejakou, ja to napríklad nemusím vedieť, ale niektorí si možno môžete užiť pri mori, alebo napríklad s frajerkou doma, alebo niektorí so zapálenou cigou v hube a s rádiom, kde sú nové pesničky od Gleba, alebo ja neviem, proste užite si prázdniny a prajem vám pekné, príjemné 2 mesiace voľna. Takže s vami bol Mít a ja sa s vami lúčim. Zadajte like, odber a zvonček. Počúvajte, aj jedna taká rada.
Keď dáte like na toto video, tak na budúcom roku dostanete všetci samé jednotky a keď ten like vydá dobrú animáciu, tak všetci dostanete samé jednotky. Takže ma počúvajte láskavo, dobre? Takže, rada, dajte like na toto video, urobí to skvelú animáciu a YouTube mi tak pošepkal do ucha, že dostanete všetci jednotky, že to je trápne. Proste dáte like a dostanete všetci jednotky. Nedáte like, odignorujete to, budete mať samé 5 na vysvedčení. Dáte odber, budete mať 2. Dáte zvonček, budete mať jednotky a 2. Takže s vami bol Meet a čaute, vidíme sa v nedeľu.